pozadu. Ale vtedy, v tej chvíli, mi bolo veľmi ťažko priznať pred deťmi, že deti moje, ja som zlý opravár. Veľmi ťažko mi to bolo priznať. Vyhovoril som sa, no viete, bolo to vo vlhkom prostredí. Vždy si nájdeme výhovorky. Na to, aby sme sa nepokorili. Na to, aby sme si nepriznali. Ale dnes viem, že ja som bol ten zlý opravár. Tento mladý človek, on sa sklonil. On si povedal, on stúpil do seba a povedal, ja sa zohnem, ja sa pokorím a ja poviem svojmu otcovi, oče, zhrešil som pred nebom a zhrešil som aj pred tebou. Kto z nás je ochotný takto sa pokoriť? Kto z nás je ochotný takto skončiť s tým starým spôsobom života? Kto z nás je rozhodný, je tak rozhodný vo svojom srdci, že od dnešného večera, od dnešného dňa, že ide k svojmu otcovi. Možno, že niekto z vás povie, no, bratčanko, ja od zajtra. To není dobré rozhodnutie. To zajtra vždycky bude len zajtra. Chceli si niečo zajtra urobiť? Od zajtra už sa budem učiť na matúry. Sú tu maturáti. A potom, kedy ste sa učili? Však vždy to zajtra. Zajtra bolo. A už keď ste stáli na matúrach, tedy ste prišli na to, joj, viem, že nič neviem. Však? Lebo vždycky sme to zajtra, zajtra. Ale Duch Svätý takto hovorí. Dnes, keby ste počuli jeho hlas, dnes, keby ste poznali svoje srdce, dnes, keby ste poznali, že to, čo bolo doteraz, bolo márnosť, a vy chcete slúžiť Bohu, vy chcete sa navrátiť k nemu, vy chcete už nie konzumným spôsobom života žiť, ale chcete sa odovzdať na oltár Bohu a povedať, Bože, ja ti chcem slúžiť, ja ťa chcem milovať, ja chcem investovať celý svoj život, chcem investovať do tvojho kráľovstva. Dnes, nie zajtra, dnes, keby si počul jeho hlas, nezatvrdzuj svoje srdce. Dnes. A to je veľká milosť. On si povedal, stanem. On nepovedal, že dnes, ale stanem. Viete kedy? On tam sedel pri tých sviniach, pásol tie prasiatka a povedal si, vstanem a pôjdem k otcovi. To bolo okamžite. To bolo jedno okamžité rozhodnutie. On sa neišiel radi s tým majiteľom tých prasiatok. No čo ty si myslíš, čo? Vieš čo, ty len pastu svinie, lebo čo s nimi bude? No a na koho to zverím? Však ty si dobrý pasák, však? Však? No však ma tu ešte aj za niečo majú, však na tomto svete. Viete, to všetko uznanie, čo ti dáva svet, je, vieš prečo ťa uznáva svet, lebo má z toho niečo. Keď už nebude mať z teba nič, tak povie, choď, ani ťa vidiať nechcem. Taký to je svet. Kým niečo z teba má, kým z teba vie ryžovať, kým z teba vie dolovať, tak ti dá aj významenanie, dá ti metál. Nebojte sa, ja som mal metále všelijaké, bol som ako Ujo Brežnev. Poslali mi proste z Prahy a ja neviem odkiaľ, keď som bol mladý taký človek a tak som bol. Mal som jedno želiesko, ešte viac ma ťažilo ako však. A myslel som si, že to mi dáva zmysel môjmu životu. Ale ja vám musím povedať, to bolo len zatiaľ. Dnes už tí ľudia nevedia, že nejaký barkovci existoval. A príde čas, keď nebudú vedieť ani o tebe. Ty musíš vedieť, že ty musíš investovať do iných vecí. Ty nechváľu ľudí. Neuznanie tohoto sveta, neuznanie ľudí tohoto sveta, ktorí ešte aj z toho uznania pre seba ryžujú, aby mohli zveľadiť svoje zisky. Ty polož svoj život na oltár Bohu, aby si u neho bol poznaný. Aby on mohol povedať, ja Alexandra poznám. To je môj milovaný služobník. Moje milované dieťa. Ja Janka poznám. To je moje milované dieťa. On sa nehanbí, nikdy sa nehanbí za moje meno. Aj keď ho vysmejú, aj keď ho poplujú, ale on ma vyzná,
ja ho poznám. Viete, aké je to veľké uznanie, keď Pán Ježiš, keď On o nás vie, keď On o tebe vie, keď On na teba dá svedectvo. O, to sú veľké veci. Veľké veci. Si poznaný u Neho. Máš uznanie u Neho. Prizná sa k tebe. V týchto dňoch som zažil takú zvláštnu vec. Prišiel jeden mladý človek za mnou, jak som sa modlil za neho, tak hovorím mu, čo je tvoj problém po jednej po jednom evangelizačnom zhromaždení. A on hovorí, že veľmi som poviazaný. A hovorím, a čo je tvoje trápenie? A on hovorí, viete, pán kazateľ, moja stará mama bola čarodejnica. A hovorí, ja som moju starú mamu predbehol v tom čarodejstve. I hovorím, tak ja mám dočinenie teraz čarodejníkom, čo? A hovorí mi tento mladý človek, ale teraz, keď s vami sa rozprávam, tak vo mne až 6 hlasov rozoznávam, ktoré kričia, nerozprávaj sa s ním, uteč odtiaľto, zmizni, strať sa, skrý sa, uteč a tak ďalej. V ňom kričali všelijaké hlasy v tomto mladom chlapcovi. A hovorí mu, chceš byť oslobodený. Chceš byť uzdravený. A on hovorí, už mi bolo dosť. Tie hlasy ma vždy len klamali. Vždy ma len vnadili. Vždy mi len sľubovali. A nič mi nedali. A ja som oklamaný. A dnes som počul pravdu. Dnes som počul Božie slovo. A ja som uveril tomu. A preto som tu, kazateľ, modlite sa za mňa. Keď som sa začal modliť za tohto mladého človeka, už ho začalo krútiť na tej stoličke a tá moc temná už ho chcela zhodiť dole z tej stoličky, ktorá na ňom bola. A hovorím, nie tak, nie tak. Najprv pýtam sa ťa. Chceš, aby Satan bol zbavený všetkých nárokov na tvoj život? Ľutuješ svoje hriechy? Ľutujem. Zbavuješ Satana všetkých nárokov na svoj život? Zbavujem. Chceš Pána Ježiša prijať do svojho srdca ako pána, ako spasiteľa, ako tvojho vysloboditeľa. Chcem a prijímam ho. Viedol som ho modlitbou pokánia. Viedol som ho modlitbou, aby prijal Pána Ježiša do svojho srdca. A keď sa to stalo, vtedy som povedal, a ty, Satane, ktorý si tohoto človeka poviazal, mene Pána Ježiša Krista ti prikazujem, aby si v tejto chvíli ho navždy opustil. Vyjdi z neho. Tak myklo ho na tej stoličke a bol v tej chvíli bol oslobodený. Na druhý deň vidím, ako ide so svojou mamičkou, vyšiel znovu na zhromaždenie a hovorím mu, Miško, ako sa mi máš? A mamička odpovedala, Miško sa usmievala, mamička rýchlejšie odpovedala a hovorí, pán kazateľ, od včera, ako Miško odovzdal svoje srdiečko pánu Ježišovi, je všetko dobre. A hovorím, no ale ešte sem tam nejaké tie hlasy ešte sa ozývajú, nie Miško. A teraz sa ozval Miško a hovorí, pán kazateľ, o tej chvíli už žiadne hlasy nepočujem. Len ten hlas pána Ježiša, ktorý ma tiahne do jeho blízkosti. Haleluja. A Miško bol uzdravený, bol oslobodený. Na čo ti to je, keď ťa poznajú na celom svete? Na čo by ti to bolo, keby každý klobúk dvíhal pred tebou? Že by ťa ľudia znali, ak ťa nezná Boh. Ak prídeš raz tam a povie, odídi, nikdy som ťa neznal. Na čo ti to bude? Na čo ti bude ľudská sláva? Na čo ti bude bohatstvo? Na čo ti bude to všetko? Buď poznaný u Boha. Buď poznaný doma. Haleluja. Keď prídeš domov, otvoria ti dvere a povedia ti, poď môj milovaný do domu svojho otca. Máš pripravený príbytok. Haleluja. Chceš takto prísť? Buď poznaný. Ale musíš sa pokoriť. Musíš veci povážiť za hriech a za zlo. To, čo nebolo dobre, to, čo bolo doteraz od Boha vzdialené, to, čo nebolo Bohu ľúbe a nebolo ani tebe užitočné, ty musíš s tým skoncovať a povedať, dnes vstanem